Návod, ako zachrániť životy vašich blízkych, vám prináša Pfizer. Stačilo mi 30 úderov. 30 úderov pri masáži srdca, 2 vdýchnutia a všetko sa mohlo skončiť dobre. 30 stlačení a 2 vdýchnutia sú práve to, čo môže zachrániť život vašim blízkym. 30 stlačení a 2 vdýchnutia. Vedieť poskytnúť prvú pomoc je životne dôležité. Prvápomoc.sk. Krajinu záchrancov vám priniesol Pfizer. Spoločne pracujeme pre zdravší svet.